Prírodovedecký tím s názvom Raptor Research and Conservation Network dostal skvelý nápad, ale fakt skvelý nápad. Na 13 orlov pripevnili zariadenia, ktoré mali spätne posielať SMS-ky o ich správaní sa vo voľnej prírode. Jeden vták však zaletel až do Iránu, kde sú ceny roamingu extrémne vysoké. Poslal odtiaľ tisícky správ, cena jednej bola 80 centov. Aj iné orly posielali množstvo správ z drahých sietí v Tadžikistane a Pakistane. Účty za tento nevydarený pokus boli také nákladné, že vedecký pokus skončil bankrotom celej spoločnosti. Čistý blázni. Asi by som mal začať tým, že nedávajte orlom mobily, sú to telefonickí maniaci, ak nechcete zbankrotovať, ale ja keď počujem orly, tak si vždy spomeniem na svojho spolužiaka zo strednej školy, ktorý, keď bola recitačná súťaž, pred školským kolom bola triedne kolo. A on vždy recitoval jednu a tú istú báseň a začínala si takto. Jan Boto, Smrť Janošíková, a spustil štýle Viliama Záborského. Zlieteli orlí z Tatry, ťahnu na Podolia. Samozrejme, všetci vieme, že to je Morho, hej? Ale od toho 4 roky a vždy sme sa tešili, že kedy konečne príde Smrť Janošíková. No si sa nadýchol, lebo ja poviem. Povedz ty. No tak ja poviem. Ja som, to nie je, sa smejete, ale akože vysoký účet za mobil, niekedy vám zamrzne úsmev na tvári. Ja som vám to však kamaráti spomínala, predčasom, nedávno sme boli na tenisovom turnaji v Monte Carlo, nie hrať. Nie. Ako diváci. No a vrátila som sa domov, po 2 týždňoch prišiel účet, mi normálne zamobil, pozorám, Kriste Ježiši, tam bola taká suma, si hovorím, čo to, no tak dobre, boli sme tam za SMS-ky, MMS-ky nejaké, ale čo to, tak okamžite som išla teda k operátorovi svojmu a tak protestujem, však to je príšerné číslo a tá pani mi vysvetlila, pani Vacvalová, v Nice, kde ste bývali, je normálna takáto taxa, ale Monako má úplne inú proste taxu a tam proste je to také drahé, že to vám takto teda vyšlo. Tak som sa musela odvzdušniť, uši sklopiť, lebo takto teda je, mala som sa informovať a tak ďalej. A už som odchádzala a to mne sa vždy stane, pani povedala. Viete čo, no tak na čo ste posielali toľko tých fotiek? No na čo? To potom tak dopadne, keď sa zbytočne vyťahujete. Ja mám podobný príbeh. Ono, predtým by som ešte chcel poznamenať, že na vtákov sa nedá spoľahnuť týchto veciach. Dávať to na orla a myslieť si, že to bude korektný výsledok, to je nezmysel. Zbankrotovali, to je pravda, hovoril som s tým predstavenstvom. No a teraz sa postavili znovu na nohy a skúmajú teraz slimákov. No. To je jedna poznámka. A druhá, ja som bol na Kube. To ešte prezradím. A neinformoval som sa u svojho operátora, no, aké sú tam ceny a tak. No. No tak som išiel ako na internet, ale cez mobil. Teraz som si pozeral tenisové zápasy nejaké, tiež na mobile, a SMS-ky, a internet a tak. Strašný účet. No. Ale neuveriteľný. Tak som tiež zbankrotoval. Navyše mi tam ešte ukradli tenisky. Normálne z verandy. A ten manažer mi hovorí, no tak takéto tenisky u nás ti nemôžeme kúpiť, ale nejak ti to nahradíme. Chodíš na masáž rád? No áno, chodím rád. No dobre, tak a čo chceš, chlapa alebo ženu? Hovorí, ja nechcem súložiť, ja chcem dobrú masáž. Nie? Dobre, tak mi dal chlapa z toho Pedra. A skutočne riadna masáž. A masíroval som sa tam celé 3 týždne a potom som bol mesiac na ortopédii. Takže treba si dávať pozor na roaming. Inak
Ja len rozmýšľam nad tým, že prečo tak veľa SMS-iek a podľa mňa asi v živočíšnej ríši funguje to, čo funguje medzi nami, že ten orol, on vedia, že ide do cudziny, ide ďaleko. Tak proste podľa mňa on písal rodičom. Rodine. Mame. No. Proste to, viete, to, keď vám vyletia deti z hniezda, no. Hej, to... Tá obava, a podľa mňa teraz, a on chudák písal, no a kde si už, hej? No, jasne. A on praví, neviem, ale není tu signál, hej? Teraz on píše, dal si si na hlavu čiapku, ale čiapku mám, že daj pokoj, vieš? A teraz, a kde budeš večer spať? Ja neviem, na nejakej skale, vieš? Tu som, a na nejakej, pošli fotku, tak teraz on tam chudák, orol na tej skale, vieš? A podľa mňa, tak to funguje, vieš? A teraz si predstavte v tom Tadžikistane tých vecí, a kúkajú na tú skalu a si vraví, že čo to nám tu zase poslali tí Slováci? A ten orol tam, vieš, akože... No to, že podľa mňa dobre, že to stroskotalo, tento pokus, lebo viete, čo si oni musia myslieť o našich, že akých my tu máme vtákov, vieš, že to... Akože aj máme. Aj máme.